Dobrý deň, milí piataci, ktorí sa chystáte na prijímacie skúšky do príjmy. Mám pre vás pripravený štvrtý tip v tohtoročnej sérii, v ktorej budeme riešiť úlohu na prečiarkovanie číslic. Tie predchádzajúce tipy môžeš nájsť dole v popise tohto výučbového videa, takže ak potrebuješ, kľudne pozeraj. A úloha zameraná na vyškrtávanie čísel, respektíve číslic v danom čísle. Kedy máte nejaké takéto číslo, ja som si vybral 52 146, že to číslo má iba v úvodzovkách 5 cifier, a ja mám prečiarknúť dve číslice v tomto čísle tak, aby zostalo, a tu mám nejaké čísla. Dôležitá vec, keď si predstavíš to číslo, tak v tom čísle máš len vyškrtávať, nie rôznym spôsobom prehadzovať, usporiadavať tie číslice a tak ďalej, ale len si predstavíš, že máš nejaké číslo napísané na tabuli a ty máš z neho vyškrtnúť vždy dve číslice. Zmysel je ten, že ti z toho určite zostane číslo, ktoré bude trojciferné. V úlohe A mám vyškrtnúť dve číslice, aby zostalo najmenšie možné číslo. No tak čo by ti asi tak napadlo vyškrtnúť? Viem, že keď to číslo má byť nejaké najmenšie, tak by malo pokiaľ možno začínať najmenšou číslicou. Čiže keby som 5 prečiarkol, OK, a aj 2 prečiarkol, tak by to bolo OK, pretože to číslo by potom vyzeralo v tvare 146 a viem, že je určite najmenšie možné, pretože keď si v tom pohľadám v tom čísle najmenšiu možnú číslicu, to je jednotka, tak k tej jednotke sa dostanem jedine tak, že prečiarknem aj 5 aj 2. Zostáva mi číslo 146. Niekedy ešte po vás chcú napríklad, že máš napísať toto číslo, potom ešte možno zistiť jeho ciferný súčet a tak ďalej. Tie úlohy sa dajú rôznym spôsobom obmieniať. Bčko, aby zostalo najväčšie možné číslo, tu som zabudol bodky, tak. No, čo by som z toho mal v tomto prípade preškrtnúť? Tú 5 na začiatku by som mal určite nechať. Tá by tam určite bola. Potom čo, 2 môžem preškrtnúť? Asi áno, že? Lebo keby som ju tam nechal, to číslo by mohlo byť v tvare 5, 2, 4, 5, 2, 6 alebo 5, 2, 1. Keby som tú 2 prečiarkol, mal by som číslo 5, 1, 4, 5, 1, 6. Čo keby som prečiarkol aj 2 aj 1, keď máme teda prečiarkom dve čísla? Čo by mi z toho zostalo? No z toho by mi predsa zostalo 546. Môže z toho zostať nejaké väčšie číslo? No nemôže. Tú 5 na začiatku musíš určite nechať. Tu nemôžeš prečiarknúť, lebo ak by si ju prečiarkol, tak to číslo by začínalo buď 2 alebo 1. To by nedávalo zmysel. Takže ja musím predsa preškrtnúť tie dve najmenšie číslice, ktoré v tom čísle v tomto prípade mám. Cčko, najmenšie nepárne číslo. Párnosť čísla viem, že mi udáva posledná číslica, takže teraz nepôjdeme v tom čísle spredu, ale pôjdeme odzadu. Túto 6 budem musieť určite preškrtnúť, pretože to je párna číslica. Tou sa to číslo nemôže končiť, lebo má byť nepárne. Tú 4 budem musieť predsa prečiarknúť tiež, aby sa mi to číslo končilo jednotkou, 521, a to by bolo v tomto prípade najmenšie nepárne číslo. Povieš si, že no naozaj neexistuje nejaké menšie, že malo to číslo 5 na začiatku? No neexistuje. Z jednoduchého dôvodu. Pretože ak by si neprečiarkol tú 4 a tú 6 na konci, tak by sa to číslo vždy končilo párnou číslicou. A to číslo má byť nepárne, čiže posledná číslica musí byť nepárna. V tomto prípade je to iba jednotka, takže k nej sa musím dopracovať. A Dčko, najväčšie párne číslo. No tak pokiaľ má byť najväčšie, tak viem, že tá 6 bude určite v tom čísle na konci. Tak, no a čo ďalej? Pokiaľ má byť najväčšie párne, tak to číslo by sa predsa malo začínať určite 5. Lebo ak by som 5 prečiarkol, tak by sa začínalo 2 alebo 1 a to by nebolo najväčšie. No a keď tam vidím, že 2, 1, 4 mi v tom čísle musí zostať a ja tie čísla nemôžem nejakým spôsobom poprehadzovať, tak čo by ti asi napadlo z toho preškrtnúť? No určite by sme mali škrtnúť zase 2 a 1, aby mi z toho čísla zostalo 546. Pretože ak by som 2 alebo 1 neprečiarkol, tak tu by bola 2 alebo 1 a viem, že tá 4 je určite väčšia. Takže toto by bolo najväčšie párne číslo, čo je zároveň teda aj najväčšie možné, takže tu sa nám to opakuje, ale to sa nedá nič robiť. Takže tak, dávajte si veľký pozor na to, aby ste tie číslice len prečiarkovali. Nemôžeš ich rôznym spôsobom prehadzovať, vymieňať a tak ďalej.
pokiaľ to v tom zadaní nemáš napísané. A tu to nebolo. Tu sme mali len jednoducho prísť a vyškrtnúť dve čísla. Takže tak, respektíve dve číslice. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť. Nezabudni sa pozrieť na môj Facebook a Instagram Matikár.sk do plánu videí, kedy sa chystá ďalší diel a čo to bude. Zatiaľ ahoj.